Krásny deň. Dnes si povieme o nových utierkách mikrovlákno. V Tiende máme tri druhy nových utierok Masterclass. Mikrovláknové utierky, čím sa líšia od ostatných utierok, je to, že majú vysokú savosť, vynikajúco pohľcujú do seba nečistoty a používame ich v čistej vode. To znamená, že je to také ekočistenie a samozrejme, ak používame na masnejšie alebo špinavšie povrchy, tak určite doporučujem spolu s našim mydlovým orieškom používať. Nové utierky majú naozaj, sú vysoko kvalitné a perfektne sa s nimi pracuje. Takže táto zelená utierka je to klasická utierka, ktorú používame. Keď ju chytíte, tak je taká hrubšia, mekšia. Z tejto strany utierame, vlastne leštíme a utierame a z druhej strany, kde sú tieto pásiky, tak tam na hrubé nečistoty, to znamená najskôr poumývame tou hrubšou, teda pásikovanou časťou, vypláchame a potom pretrieme touto hladkou stranou. Keď umývame okna, tak si môžeme od hrubej špiny, samozrejme, môžeme pridať pár kvapiek mydlového orecha, ktorý nám aj odmastí a lepšie nám zmie špinu. A potom si urobíme vlažnú vodu. Do tej vody je dobre dať za lyžicu octu. A umyté čisté okná použijeme na ňu utierku mikrovlákno na sklo. Táto utierka má takú inú štruktúru, keď sa pozriete, a je naozaj taká, ako, taká obyčajná, ako bavlnená. Táto krásne leští a čistí sklo. To znamená, že umyté okno, navlhčíme si utierku, namočíme a mokrou utierkou poutierame celé sklo. Potom si utierku ešte raz namočíme, poriadne vyžmíkame do sucha, poukladáme ju do takého tvaru ako kocky a postierame, posťahujeme pekne utierkou, takou skoro polosuchou, mokré okno s tou octovou vodou. A to je celé. Okno nám krásne uschne, nezostanú žiadne čmuhy ani žiadne fľaky. Utierku môžeme samozrejme používať aj na zrkadlá, na sklá v domácnosti, takže táto mikrovláknová na sklo naozaj krásne aj leští sklo. Tak ak si umývate poháre a chcete ich mať krásne lesklé, tak ich pretrite určite touto utierkou a budete spokojní. No a tretia utierka, ktorú máme, tá je úplne úžasná, je Profi. Táto utierka je úplne taká hrubšia, taká pevnejšia, keď sa na ňu pozriete. Utierka je Profi, je univerzálna, to znamená, že s touto utierkou môžeme čistiť nerezové povrchy, môžeme čistiť keramické obklady, dlaždice, ale takisto aj kožu, koženku, sedacie súpravy, dokonca aj textil. Ona má naozaj vysokú savosť a keď s ňou vyčistíme, tak potom už stačí iba takou vlhkou pretrieť a krásne nám vyčistí. Sú výnimočné, že nezanechávajú žiadne stopy, krásne nám takmer do sucha utrú a nemusíte už za tým vôbec používať žiadne leštidlo ani nič. Takže toto sú naše báječné tri utierky, ktoré určite nenechajte v e-shope a určite si objednajte čo najskôr, pretože sú fakt výnimočné. No a ak ešte nemáte náš mydlový orech, tak ho doporučujem, pretože krásne odmasťuje, ja ho používam na pripečené povrchy, na panvice, nerezový riad, dám iba kvapku na húbku, pretrem a krásne máte riad čistý zvonka, zvnútra, na dno panvice takisto. Úžasný je aj na šporáky nerezové. V celej domácnosti ja ho používam na tepovanie sedacích súprav, na koberce, podlahy, okná, stačí kvapku a dokonca aj na biele prádlo. Dávam za lyžicu do bieleho prádla ku turmalinovým guliam. Takže určite náš mydlový orech je zdravý, eko. To znamená, aj ak ste alergici, ak máte radi ekodomácnosť, ak máte kožné choroby a problémy, určite odporúčam eko. Domácnosť Tiende.
Takže asi som, dúfam, že som na nič nezabudla. Ak áno, tak mi kľudne napíšte otázky, veľmi rada vám vysvetlím a poradím. Majte sa pekne.